Áno? Ahoj kočka, našiel som ťa na Zafe. Na Zafe si ma asi nenašiel, som iba na Pokeci. Na Pokeci? No ja teraz pozerám Zafo a že ty ponúkaš z Bratislavy si? Áno. Z Bratislavy, no. Ja som momentálne v Nitre, ale už dlhšie som nemal onej sex a také veci, tak by som rád prišiel do Bratislavy. Zajtra idem do Bratislavy, takže nemám teraz veľmi, že s kým, ani kde, tak to hľadám po Zafe. A koľko by si za to chcela? Takú hodinu, 2, 3? Ja viem byť aj veľmi tvrdý, takže kľudne aj 4 hodiny. Ale ja ponúkam len tantra masáž. Tantra masáž, no počkaj, tak to neponúkaš, pretože tu máš... Počkaj, typ služby. Ako? Počkaj, tu máš na Zafe typ služby, erotické služby, aj klasické masáže. No, Ale čauko. ja som tiež povedala, že ja na inzerátoch nie som, že ja som iba na Pokeci. Aj tak prepáč, že som ťa urazil. Nechcel som ťa uraziť. Ty hľadáš asi Beu, že? Neviem, koho hľadám. Ja náhodne som si našiel pekná kočka. Tuto je fakt v krásnych šatách. Pekné lodičky má. Takže zavolám, že som sám a tuto máš, že... Máš Pokec? Pokec nemám, ja serem na to, ja robím, ja som teraz zaneprázdnený človek, ja som teraz zarobil. Tak sa ti opíše. No, Dobre, teraz tak som ti dostal opíšem. výplatu a nejako to chcem, ale nie celú výplatu, že pýtam sa, že koľko by stalo tak 2 hodiny takého poriadneho, fakt poriadneho sexu, lebo však ja mám veľký. 2 hodiny poriadneho sexu, hej? No, jasné. Však ja som športovec. Koľko? 300 eur, hej? To je môj polovičný plat mesačný, takže 300 eur nie, dohodneme sa maximálne na 100. Lebo ja som veľký športovec. Ja som naturálny kulturista som a 20 cm penis, takže... Bohužiaľ, ahoj. Čau, piča. Dobre, idete vy teraz?